traja pútnici, vás pozdravujeme z Telgartu. Chystáme sa na hrebeňovku Nízkych Tatier, čo je približne 100 km. No a teraz začíname svoje putovanie na Kráľovú hoľu a tak ďalej po hrebení až do Donovalu. Práve sme dorazili na Kráľovú hoľu. Čiže prvá taká väčšia zastávka je na tomto nádhernom mieste opradenom rôznymi legendami. A čo je zaujímavé, vôbec tu nefúka. Čo to je naozaj veľká rarita, pretože na Kráľovej holi 364 dní v roku fúka. Tamto vidíme Vysoké Tatry. Takže, drahí prútníci, zaspievame na Kráľovej holi na mieste na to určenom, pretože sa nachádzame na Kráľovej holi 1940 metrov nad horom. No a skúsime zaspievať túto našu slovenskú národnú pieseň. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený do slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený do slovenskej zemi. Господи, ľudí Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje pobyt pravoslavným Christianom nás oprotivný a daruja i Tvoje sochraňaja krestom Tvojim žiteľstvo. Naši pútnici oddychujú na krásnej drevenej lavičke. Pozdravujem chlapi. Chata Andrejcova, v pozadí Vysoké Tatry. No a my tu chlapi sa trošku občerstvujeme. Matúš, Števo. A vetrané nohy. No a takýmito húštinami sa predierame. Máme krásne počasie a momentálne potrebujeme vyliesť na tento kopec, ktorý je pred nami. Sice zdá sa malý, ale je strašne strmý. Takže dúfajme, že s Božou pomocou samozrejme to dáme. 20 km máme za sebou. Tak, oče, ako to zatiaľ vidíte? Zatiaľ to zvládame, aj keď je náročné naozaj. Musím povedať, že táto hrebeňovka Nízkych Tatier je veľmi náročná fyzicky, ale ja verím, že to nejako dáme s Božou pomocou. Čaká nás tento kopec, ktorý je pred nami. Nachádzame sa naozaj v veľmi krásnom slovenskom prostredí. Slovensko je nádherná krajina, plná úžasných kopcov,
údolí, štítov. Tak nachádzame sa momentálne na priehybe. Zišli sme dole niekoľko stoviek metrov a je to tu fakt nádhera. Našli sme aj takúto útulňu, maličku, takýto prístrešok. Otec Matúš si vychutnáva teraz. Dobré ráno. Dobré ránko. Večer, ale... A Števo, dobrú noc. Števo, Paráda. tak ako hodnotíš? Spíme tu? Spal by som, hej. Ďaleko na Ďurkovú by sme mali ďalší deň. Áno. Čo tu chceš ostať? No, ja si myslím, že keď už sme začali, dali si cieľ dojsť na... Kde tu vlastne ideme? Ramža. Tak mali by sme tam ísť. Na útulňu Ramža nás čaká ešte 3 hodiny. Je 7:30 večer. To znamená, že najskôr dojdeme na útulňu Ramža o 10:00, kedy už bude tma. To znamená, že pôjdeme po tejto húšťave po tme. Takže budeme sa určite intenzívnejšie modliť, aby to všetko dobre dopadlo. Máme čo robiť. Zvíte tiché, sviaté a slave, bezsmrtná Otca nebesného, sviatého blaženého, Isuse Christe, prišeče na západ slnca, vidivše svit večernej, pojem Otca Syna i Sviatého Ducha Boha, dostojín jesi vosia vremena, pitbeti hlas prepodobnými, Syne Boží, život daj tím, že mír ťa slaví. Sláva Tebi Bože, sláva Tebi Bože, sláva Tebi Bože. Svätí archanjeli i anjeli, molíte Boha o nás. Hospody Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hrišného. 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 Takže došli sme do Ramži. Čas. Pozeráme, moment. Čas máme takýto. Díky za čelovku. Sláva Tebi Bože, sláva Tebi. Tak, noc máme za sebou. Tak. Chalani už. No. Štefán už naďakuje, aj otec Matúš. Po ťažkom dni včerajšom si dávame teraz trošku takej, keďže máme Petropavlovský post, takže Tmera, všetci dobre poznáme. No a nech sa páči, Matúš. Perfektne. Ďakujem pekne. Tak, Števo, ty máš čo? Ovsené kaše, nutellu a také
Nebude z toho zápcha? Ne, tam si pivo. OK. Tak spali sme v takejto útulnej chatke. Musím povedať, že bol to zážitok. Bol tam aj taká border collie s nami. Trepala s chvostom. Bolo to zaujímavé. A myslím si, že čo si môže človek viac prijať, ako vstať do takejto nádhernej prírody a dať si niečo dobré k jedlu. Tak, my potom pokračujeme smerom na Čertovicu, týmto smerom a dovidenia. Takže po vydatných raňajkách sa chystáme už na chatu Ďurkova, tiež nás čaká dnes okolo 35 km. S Božou pomocou veríme, že opäť to zvládneme. Najprv sa zastavíme na Čertovici, tam sa posilníme a putujeme ďalej. Takže putujeme na Čertovicu. Momentálne sme na sedle pod Lenivou. A ideme. Tu máme svojich putníkov. Takže z útulní rána sme došli na Čertovicu. No a ohodnotili sme svoje síly a schopnosti a končíme na Čertovici s Matúšom a ešte pokračujeme ďalej na Chopok a potom na chatu Ďurkova. No a my s Matúšom musíme končiť samozrejme, pretože je to náročné, naozaj treba ohodnotiť svoje síly, ako som hovoril, a hlavne nepreceniť sa, no a zvážiť aj síly, aj zdravotný stav, takže takto, ale ja si myslím, že ten včerajší deň bol krásny, síce náročný, nádhernú prírodu sme videli, no, prespali sme na Ramži a pokračujeme domov. Tak sa majte pekne.